mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, milé deti, mládež, schádzame sa k službám Božím v druhú slávnosť vianočnú, kedy si spomíname na mučeníka Štefana. Téma tejto slávnosti má názov Otvorené nebesá. Služby Božie začneme pred spevom o Ježiši, Tvoje narodenie. Po spievanom evanjeliu budeme spolu vyznávať vieru všeobecnú kresťanskú a potom poprosím dietky, aby si prišli pre požehnanie. Tiež nás Pán naplní aj dnešný deň živou vierou, vrúcnou láskou a pevnou nádejou. Yeah.
a ukrižujete, iných zbičujete vo svojich synagógach a budete ich prenasledovať z mesta do mesta. A to preto, aby prišla na vás všetka spravodlivá krv, vyliatá na zemi, od krvi spravodlivého Abela až po krv Zachariáša, syna Barachiovho, ktorého ste zavraždili medzi chrámom a oltárom. A veru hovorím vám, to všetko príde na toto pokolenie. Jeruzalém, Jeruzalém, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, čo boli posielaní k tebe. Koľkokrát som chcel zhromaždiť tvoje deti, ako si sliepka zhromažďuje kuriatka pod krídla, a nechceli ste. Aj hľa, zanecháva sa vám dom váš pustý, lebo hovorím vám, neuvidíte ma od teraz až dovtedy, dokiaľ nepoviete: Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Teraz spoločne vyznajme vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela zmrtvých vzkriesenie a život večný. Amen. Teraz pozývam dievky, konfirmátorky, mládež pre požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech zostáva s vami teraz i na veky vekov. Amen.
sme ťa poznali, v tvojom slove teba nachádzali. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujte si slova písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ tejto kázne, ktoré sú napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 2. kapitole vo veršoch 13 až 23 kapitole. Keď odišli, aj anjel Pánov zjavil sa vo sne Jozefovi a povedal: Vstaň, vezmi dieťatko a jeho matku, uteč do Egypta a zostaň tam, dokiaľ ti nepoviem. Lebo Herodes bude hľadať dieťatko, aby ho zahodil. Vstal teda v noci, vzal dieťatko a jeho matku, odišiel do Egypta a bol tam až do smrti Herodesovej, aby sa naplnilo, čo Pán bol riekol ústami proroka: Z Egypta som povolal svojho syna. Keď Herodes videl, že ho mudrci oklamali, strašne sa rozhneval a dal povraždiť všetkých detí v Betleheme a na celom jeho okolí, počnúc od dvojročných nadol, podľa času, na ktorý sa dôkladne povychytoval mudrcov. Vtedy splnilo sa slovo proroka Jeremiáša. Hlas bolo počuť v ráme, mnoho plaču a nárechu. Ráchel oplakávala svoje deti a nechcela sa dať potešiť, pretože ich nie. Ale keď Herodes umrel, aj anjel Pánov zjavil sa vo sne Jozefovi v Egypte a povedal: Vstaň, vezmi dieťatko a jeho matku a choď do Izraela, lebo pomreli už, ktorí číhali na život dieťatka. Vstal teda, vzal dieťatko a jeho matku a prišiel do Izraela. Ale keď počul, že Archelaos kráľuje v Judsku miesto svojho otca Herodesa, bal sa tam ísť. Dostalo sa mu však napomenutia vo sne a odobral sa do Galilei. A príduc tam, osadil sa v meste zvanom Nazaret, aby sa naplnilo slovo prorokov, že sa bude volať Nazaretský. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, jeden z nás má rád príbehy so šťastným koncom. Takéto príbehy v nás vyvolávajú príjemné pocity, radosť a spokojnosť. Práve cez Vianoce máme možnosť vidieť v televízii veľa takýchto príbehov, ktoré končia tzv. Happy endom, teda šťastným koncom. Či už sú to rozprávky, alebo niektoré rodinné filmy. A my sme radi, keď dobro zvíťazí nad zlom. Realita života je však častokrát iná. Nie vždy v našej spoločnosti či v našom osobnom živote dobro víťazí nad zlom. Biblia nás ako kresťanov povzbudzuje k tomu, aby sme sa nedávali premôcť zlému, ale zlé premáhali dobrom. Práve dnešný druhý sviatok Vianočný nám stavia pred náš duchovný zrak muža, ktorý sa nedal premôcť zlým, ale na nenávisť odpovedal láskou. A podobne ako Pán Ježiš vo chvíli svojho zomierania modlil sa za svojich nepriateľov, aby im Pán Boh odpustil. Je to diakon Štefan, ktorého jeho nepriatelia ukameňovali, a tak ako prvý mučeník zomrel pre svoju vieru Pána Ježiša Krista. Z ľudského pohľadu jeho život vôbec neskončil šťastným koncom. Veď zomrel, keď po ňom nepriatelia hádzali kamene
až do chvíle, kedy posledný raz vydýchol. Ale keď sa na to pozrieme očami viery, pre Štefana ten happy end mal prísť potom vo večnosti. Veď on vyznal vo chvíli smrti, že vidí otvorené nebesá. A tam Syna človeka, teda Pána Ježiša Krista, stáť po pravici Božej. Možno aj vám, bratia a sestry, vrtá v hlave otázka, ako to, že na Vianoce sa spomína taká smutná udalosť, ako je ukameňovanie diakona Štefana. Ako to, že v tej radosnej atmosfére Vianoc má nás, tak povediac, vyrušiť správa o niekoho smrti. Je to preto, aby sme si uvedomili, že nestačí to, že sa Kristus narodil v Betleheme, ale veľmi dôležité je to, aby sa on narodil v našom srdci. Aby mal v nás svoj chrám, svoj príbytok. Aby mal miesto v našom živote. Aby bol trvalou súčasťou každého jedného dňa. Aby sme neboli podobní tým ľuďom, ktorí zatvorili dvere svojich príbytkov pred tehotnou Máriou a Jozefom. Lebo oni v konečnom dôsledku zatvorili dvere svojich domácností pred samotným Pánom Ježišom Kristom. Ak si my zatvoríme dvere nášho srdca pred ním, tak sa pripravíme o Božiu milosť a priazeň. Ak odmietneme dar, ktorý nám Pán Boh dáva vo svojom Synovi, odmietneme tak aj večný život, ktorý je Ježišom Kristom. Dnešná spomienka na ukameňovanie Štefana, ktorý v prvotnej cirkvi bol pomocníkom apoštolov a dohliadal na rozdeľovanie jedla núdznym, nám dokazuje, ako ďaleko je schopná zájsť ľudská krutosť. Práve prednedávnom aj našou spoločnosťou otriasla udalosť, ktorá je tiež výsledkom ľudskej krutosti, prejavenej vo forme šikany spolužiaka na škole. Na škole v Parchovanom, kde žiak Roman vyskočil zo strechy školy a v následku pádu zomrel. Médiá písali o tom, ako ho spolužiaci šikanovali. Ba dokonca o tom, ako ho vyprovokovali, aby skočil. Tento chlapec ešte predtým, než spáchal samovraždu, údajne povedal: mám vás všetkých rád. V jeho srdci bola láska, do ktorej obrazne povedané mladí tínedžeri hádzali kamene svojej nenávisti, až ho v úvodzovkách ukameňovali, teda dohnali zúfalému činu samovraždy. A my sa pýtame, kde tento svet speje? O ľudskej krutosti rozpráva aj náš dnešný kázňový text, ktorý sme si vypočuli z Evanjelia podľa Matúša z 2. kapitoly. Kráľ Herodes nechal vyvraždiť v Betleheme a okolí deti do 2 rokov. Prečo? Zo strachu o svoj trón. Keď išli múdrci z východu hľadať narodeného kráľa, nasledovali hviezdy. Kedysi dávno, keď bol ešte izraelský národ zajatí, dostali sa na pre nás ďaleký východ prorocké spisy starej zmluvy, ktoré boli svätým písmom Izraelcov. Z týchto zvytkov prorockých spisov múdrci, ktorí boli pravdepodobne aj astrológmi, vyčítali, že keď sa narodí kráľ Izraela, znamením toho bude hviezda. A
keď na oblohe spozorovali nezvyčajnú hviezdu, vydali sa na cestu, aby sa poklonili kráľovi, ktorého pôvod je vo večnosti a ktorého písmo sväté nazýva tiež kniežaťom pokoja. Prirodzene narodeného kráľa išli hľadať do kráľovského paláca v Jeruzaleme, ale našli tam len podozrievavého kráľa Herodesa, ktorý sa obával o svoj kráľovský trón. Keď si dal zavolať svojich radcov, veľkňazov a zákonníkov a dal si priniesť zvitky starej zmluvy, vyčítali z nich, že sa očakávaný kráľ má narodiť v Betleheme. A tak múdrci vo svojej ceste pokračovali ďalej. Jeruzalém bol od Betlehema vzdialený približne 5 kilometrov. Keď Herodes vyprevádzal múdrcov, povedal im, aby mu prišli oznámiť, kde je to dieťa, keď ho nájdu. Aby aj on mohol ísť a pokloniť sa tomuto dieťaču. Bolo to však klamstvo a trik, ktorým chcel Herodes prekážať múdrcov, lebo on sa nechcel ísť dieťatku pokloniť, ale zabiť ho. A to zo strachu o svoj trón. Pán Boh to však nedovolil a my si môžeme uvedomiť, že Pán Boh mal udalosti pevne v rukách a nič sa mu nevyšlo spod kontroly. Zachránil svojho milého syna, keď ako vo sne prikázal Jozefovi, aby vstal, vzal Máriu a dieťatko a utiekli do Egypta, lebo na život dieťatka chcú stiahnuť jeho nepriatelia Herodes a jeho vojaci. A Jozef, poslušný tomuto varovaniu, vzal svoju rodinku a ešte nocou utekali do Egypta. Herodes sa však nedal ničím zastaviť. Keď zistil, že ho mudrci oklamali a nevrátili sa k nemu povedať mu, kde nájde kráľa, ktorému sa boli pokloniť, nič nenechal na náhodu a poistil sa tak, že nechal vyvražiť všetky deti do 2 rokov. Prečo práve do 2 rokov? Zrejme to usúdil z času, o ktorom mu povedali mudrci, že vtedy spozorovali nezvyčajnú hviezdu na oblohe. A tak vojaci nabehli do Betlehema a okolia a na príkaz Herodesov pozabíjali nevinné deti. Herodes sa tak veľmi bál o svoj trón, že ešte aj svojich niektorých príbuzných dal vyvraždiť, len aby ho o trón nepripravila jeho manželka či synovia. Tak vidíme, ako ďaleko dokázala zájsť ľudská krutosť. Počas histórie sa našlo obrazne povedané veľa takýchto Herodesov, ktorí mali na svedomí smrť nevinných. Aj v dnešnej dobe drieme v nejednom človeku Herodes, ktorý sa vrší na nevinných. A to si uvedomujeme aj v prípade samovraždy šikanovaného žiaka v Parkovanoch, kde sa v srdciach šikanujúcich Herodes nielen prebudil, ale aj prihlásil k slovu. Podobne sa udialo aj v ďalších prípadoch, keď bol niekto niekým zavraždený, alebo dohnaný, samovražde, alebo keď musel niekto utekať pred nenávisťou niekoho druhého zo svojho domu, dediny, mesta, či zo svojej krajiny. Až sa nám zdá, že ľudská nenávisť akoby nemala konca. Pred Vianocami otriasla našou spoločnosťou aj tragická udalosť, keď v úvodzovkách novodobý Herodes strieľal po nevinných ľuďoch v Prahe, 15 ľudí pripravil o život, 25 ľudí zranil. Koľkým rodinám kvôli nemu slzy tiekli potokom, keď sa im domov nevrátila milovaná bytosť, ktorá bola v nesprávnom čase a nesprávnom mieste. Dalo by sa vymenovať
viacero tragických udalostí, kedy uradovala ľudská nenávisť a zloba. Tento svet je doslova zamorený ľudskou zlobou. Ale Pán Boh sa tohto sveta nevzdal. Pán Ježiš sa narodil do tohto sveta plného nenávisti. Túto ľudskú nenávisť pocítil už ako malé dieťa, keď musel utekať so svojimi rodičmi do Egypta. Obrazne povedané, narodil sa ako bezdomovec. Potom sa stal utečencom a až po smrti Herodesa sa s rodičmi vrátil do Nazareta, kde potom vyrastal. Ľudskú nenávisť pocítil aj v dospelosti. Nie len keď farizei a jeho nepriatelia brojili proti nemu, ale aj keď s ním prebiehal súdny proces, keď ho mučili a napokon aj ukrižovali. Pán Ježiš nám však hovorí: a nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo, ale dušu nemôžu zabiť. Bojte sa skôr toho, ktorý aj dušu, aj telo môže zabiť v pekle. Či nepredávajú 2 drahčekov za groš a ani jeden z nich nespadne na zem bez vôle vášho Otca. A vám aj všetky vlasy spočítal na hlave. Preto nebojte sa, vy ste viac ako mnoho vrabcov. Preto ktokoľvek vyznáva pred ľuďmi, toho vyznám aj ja pred svojím Otcom, ktorý je v nebesiach. Kto by ma však zaprel pred ľuďmi, toho zapriem aj ja pred svojím Otcom, ktorý je v nebesiach. Aj diakon Štefan sa pridržal týchto slov. Priznal sa k Pánovi Ježišovi, smelo svedčil o ňom Kristovým nepriateľom, ktorí mu nevládali odporovať, škrípali zubami, zúrili na neho v srdci a po vypočúvaní pred židovskou radou vyviedli ho za mesto a ukameňovali. Z nášho ľudského hľadiska to vnímame ako prehru. Štefan sa stal obeťou ľudskej zloby a nenávisti. Ale z duchovného hľadiska stal sa víťazom. Lebo na nenávisť podľa vzoru Pána Ježiša odpovedal láskou. Priznával sa ku Kristovi, slúžil mu a zostal mu verný až do smrti. Stal sa nielen morálnym víťazom, ale aj víťazom v právom slova zmysle. Jeho meno Štefan je odvodené od gréckeho slova Stefanos, znamená veniec víťazstva alebo ovenčený víťaz. Veniec víťazstva. Zasľubuje Pán Ježiš cez poslednú knihu Biblie aj nám, keď hovorí: buď verný až do smrti, dám ti veniec života večného. Pán Boh nám ukázal svoju lásku tým, že poslal na svet svojho syna. A nie je nič lepšie, ako keď na túto lásku odpovieme láskou. Máme milovať, veriť, vyznávať a zotrvať. Milovať Boha a blížnych, ba aj nepriateľov. Veriť Pána Ježiša ako svojho záchrancu pred večnou smrťou. Vyznávať svoju vieru v Neho verejne a tak sa k Nemu priznávať. A vo vernosti Jemu máme celý život zotrvať. Veď ako je napísané v liste Rímskym v 10. kapitole: ak ústami vyznávaš Pána Ježiša a v srdci veríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom veríme na spravodlivosť a ústami vyznávame na spasenie. Písmo totiž hovorí: ktokoľvek verí v Neho, nebude zahambený. Diakon Štefan zaiste vo večnosti nebol zahambený. Boh mu dal v závere života vidieť čo, alebo lepšie povedané kto,
ho tam hore čaká. Bratia a sestry, tento svet je síce plný zla a nenávisti, ale my veríme, že to najlepšie ešte len príde. Mučeník Štefán videl vo chvíli svojho zomierania nebesá otvorené. A tam toho, koho veril a koho vyznal. Keď sa nebo sklonilo k zemi a Boh poslal na svet svojho syna, otvorili sa nebesá. Keď Boží syn vykonal dielo spásy hriešníkov, a to tým, že zomrel, no potom porazil smrť a v tretí deň stal z mŕtvych, o 40 dní neskôr opäť sa vrátil do svojej slávy v nebesiach. A cez Bibliu nám zanechal takéto krásne uistenie. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj služobník. Ak mi niekto slúži, uctí ho Otec. Toto uistenie nech nás hreje pri srdci nie len v tento sviatočný deň, ale v každý deň nášho života, aby sme verili, vyznávali a vo vernosti Kristovi zotrvali. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Milostivý Bože a Otče náš, otvorili sa nebesá a z nich zaznela radosná zvesť o narodenom Spasiteľovi. Ďakujeme Ti za tento dar, za milosť, odpustenie hriechov a spasenie. Daj, aby sme pochopili tajomstvo Tvojej lásky. Naplň nám srdcia živou vierou, aby sme v narodení Ježiša Krista videli a poznávali Tvoje oslávenie v človeku. Daj nám Ducha Svätého, aby sme v narodenom Ježišovi poznali svojho Spasiteľa a Vykupiteľa celého sveta, aby sme mu svojím životom slúžili, jeho nasledovali, Teba oslavovali. Prosíme ťa za chorých a trpiacich, ktorí sa nemôžu tu s nami radovať. Prosíme za chudobných a nešťastných, za deti, za mládež i starcov, za naše rodiny. Požehnaj svojim požehnaním tieto radostné dni. Buď s nami do konca časného života a potom nás príjmi do svojej slávy. Bože náš láskavý, v tejto chvíli myslíme na rodiny, ktoré postihla náhla strata milovanej a vzácnej bytosti, keď v Prahe vyhaslo veľa nevinných životov, ktoré boli zastrelené pred Vianocami. Myslíme aj na rodinu mladého Romana. Myslíme aj na tie rodiny, ktorých stolička pri štedrovečernom stole zostala prázdna, lebo počas tohto odchádzajúceho roku stratili milovaného človeka. Špeciálne v tejto chvíli myslíme na modlitbách na pozostalých, ktorí sa v našom cirkevnom zbore pred Vianocami rozlúčili s milovanou a milujúcou sestrou, švagrinou, tetou a príbuznou Juliou Slancovou, ktorá bola odvolaná z tejto časnosti a povolaná do večnosti dňa 17. decembra 2023. Ďakujeme Ti za jej život, prácu a lásku, ktorú rozdávala okolo seba počas jej vyše 77-ročnej životnej púti. Prosíme ťa, poteš všetkých, ktorí nad jej odchodom plačú, osúš ich slzy a nádejou skriesenia a večného života naplň ich užialené srdcia. Vypočuj nás, drahý Bože, keď k Tebe s pozostalou rodinou takto voláme slovami nábožnej piesne. Ó, Pane, naša spása, kto k Tebe prichodí, do neba uberá sa, smrť tomu neškodí. Tam ťa po časnom boji ctiť chceme najvyššie, so všetkým ľudom Tvojim, náš Pane Ježiši. Amen. A čo sme nevyjadrili v tejto modlitbe, nech každý z nás vyjadrí tichosti svojho srdca. Otče náš,
ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvodi nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz, bratia a sestry, prosím, aby ste povstali a chvíľou ticha, aby sme si ustili Pána Boží, ktorý za tragických okolností odišiel z tejto časnosti. Ďakujem, môžete si sadnúť. Poďte si oznámiť. Pozývame vás na služby Božie do záveru občianskeho roka, ktoré budú teda v chráme Božom 31. decembra 2023 o 17. hodine. Keďže je to nedeľa, dopoludnejšie služby Božie nebudú, uvidíme sa teda len na večerných záverečných službách Božích ešte raz o 17. hodine. Na Nový rok, vo sviatok zjavenia Krista Pána mudrcov, aj v prvú nedeľu po zjavení budú služby Božie v riadnom čase o 11. hodine. Taktiež v prvú nedeľu po zjavení, to je 7. januára 2024, bude v rámci služieb Božích prislúžená aj sviatosť Večere Pánovej, na ktorú ste srdečne pozvaní. 6. januára plánujeme vykonať na fare v Márinci stretnutie pokonfirmačnej mládeže, preto pozývame mladých ľudí po konfirmácii, aby prišli na 15. hodinu na toto stretnutie mladých. Prosím, ešte teda máme oznám, a to prijali sme milodár od pozostalej rodiny po zosnulej spolusestre Júlii Slancovej. Opetovala celá jej rodina 100 eur na chrám Boží a darovala aj kvetinové dary na oltár. Ďakujeme za tento s láskou prinesený milodár, prajeme štedrým darcom, vám ho Pán Boh nahradí na daroch časných i večných a nech vás poteší. Povstaňte a príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ktorý nech chráni a zachováva srdcia i mysle vaše Kristovi Ježišovi, našom Pánovi, požehnanom na veky vekov. Amen. Amen.
skončili. Prajem vám ešte požehnané chvíle, prežité v kruhu vašich blízkych. Pán Boh nech vás vedie sprevádzať.